Vieš, čo je paradox dnešnej doby? Čím viac sa snažíš byť dobrý, tým viac ťa život vyčerpáva. Dávaš druhým, pomáhaš, prispôsobuješ sa, ale niekde vnútri cítiš, že ti dochádza energia. A možno aj peniaze. A teraz otázka. Prečo? Poviem ti jednu vetu, ktorá možno nie je príjemná. Život neodmenuje dobrých ľudí. Život odmenuje nastavenie a rozhodnutia. Veľa dobrých ľudí má totiž sebe programy, ktoré si ani neuvedomujú. Napríklad, nechcem byť chamtivý. Peniaze kazia v ľudí. Radšej dám, ako vezmem. Keď si vypýtam viac, prídem o vzťahy. A tak dávajú, ale nevedia prijímať. Lenže energia funguje inak. Ak len dávaš a nevieš prijať, vyčerpáš sa. A keď si vyčerpaný, nerobíš dobré rozhodnutia. A tu vzniká ten paradox. Dobrý človek sa postupne dostáva do nedostatku. Nie preto, že je dobrý, ale preto, že má zlé nastavené vnútorné pravidlá. Peniaze nie sú o dobrote. Peniaze sú o hodnote, hraniciach a schopnosti prijať. Ak toto nezmeníš, bude stále ten, kto pomáha všetkým, ale zabúda na seba. A presne tu prichádza tá najdôležitejšia vec. Ja sa dlhodobo zameriam na jednu tému. Vyčerpanosť energie. Pretože keď človek nemá energiu, nevie tvoriť, nevie rásť, nevie zarábať a postupne sa to prejaví aj na tele. A tomu hovoríme choroba.